chcem povedať? Byty som prideľovala v zmysle všeobecne záväzného nariadenia hlavného mesta, tak ako iné mestské časti. A chcela by som vás poprosiť, vo štvrtok je zastupiteľstvo mesta, prosím vás, navrhnite a zmente toto všeobecne záväzné nariadenie. Bude to veľmi dobre, spravte tie kritériá, aby vidíme, že všade sú tieto problémy, aby sa takto nepostupovalo. A asi to bude, podľa mňa to bude lepšie a bude to transparentnejšie, nikto nebude mať nejaký zlý pocit z toho. Do diskusie sa prihlásil pán obyvateľ Molnár. Nech sa páči, v zmysle rokovacieho poriadku máte 3 minúty. Aha, pardon, ešte prepáči, musíme najprv o tom hlasovať. Dávam hlasovať, kto je za, aby pán Molnár vystúpil. Zjavná väčšina. Takže nech sa páči, pán Molnár, máte 3 minúty v zmysle rokovacieho poriadku. Dobrý podvečer. Škoda, že mám len 3 minúty, lebo ja by som vám vysvetlil všetky veci okolo všeobecne záväzného nariadenia, pretože viem o tom strašne veľa. Vážená pani starostka, môžete mi zodpovedne povedať, prečo ste sama neiniciovala zostavenie vyšetrovacej komisie, ktorá by prešetrila tak vážne porušovanie a podozrenie zo zneužívania právomoci verejného činiteľa v kauze s podvodnými bytmi, s mestskými nájomnými bytmi v Karlovej Vsi, tak ako to uverejnila karlovská televízia. Veď ja, keď som ten úryvok videl, som sa zhrozil. Pretože, vážení poslanci, ja sa pýtam a vyzývam vás, nájde sa medzi vami odvážlivec, rytier, ktorý by otvoril túto tému a dal by hlasovať na otázku. Ste za to, aby sa vytvorila vyšetrovacia komisia, ktorá by prešetrila podozrenia z podvodu s bytmi? Pýtam sa vás ja, Ján Molnár, a dovolte, aby som vám predložil nejaké dôkazy, ktoré keď stihnem do 3 minút, tak budem rád. Nech sa páči. Ja som si požiadal o veľkých útrapách 4-ročného pôsobenia vo Švajčiarsku, by ukradli tu na Karlovej Vsi byt. Bol som v sociálnej núdzi a som si požiadal o prenájom mestského nájomného bytu. Tu mám od bývalého prednostu pána Harvančíka potvrdenie, že som zaradený do zoznamu z roku 2006, vážený, pod číslom 54/2006. Čiže bol som zaradený do zoznamu. Pani Hanulíková, ktorá tu hovorí, že o ničom nevie, mám tu list od nej, podpísaný, od pani Hanulíkovej, predsedničky, ktorá mi píše v zápäti 26. novembra 2007, že vážený pán Molnár a tak ďalej, nevlastníme byt, nevlastníme mestské nájomné byty. Vážený, a v tej televízii som videl, že vlastníte mestské nájomné byty, ale mojej rodine ste to nedali. Ja som sa nedal, pretože som bol bezdomovcom aj s 2 maloletými deťmi. Opäť o rok som osobne napísal pani Hanulíkovej listu na miestnom úrade, keď mi právnička v novembri 2007 povedala: pán Molnár, máte nádej, sú tu byty voľné. Rýchlo som sadol za stôl a v rukou, bez toho, aby som išiel domov, som napísal pani Hanulíkovej list. Tuto to je, vážený páni. Pani Hanulíková mi opäť odpovedala, že nemajú, že mesto nemá mestské nájomné byty. O rok som sa znova nedal, pretože to, čo som ja zažil s mojou rodinou, to je jedna katastrofa. Dal som opätovne žiadosť, osobne som jednal s pánom Liptovským, tu mám od neho list. Pán Liptovský ma prijal, poľutoval ma, ale v zápäti mi napísal zase list, si ho môžete prečítať, 8.12.2008, že nemá Karlova Ves mestské nájomné byty. A ja sa, vážení páni, pýtam, a ja sa potom dozviem v televízii, že tu nás sa robia podvody s bytmi. Pani starostka, vy ste nás prijali s mojou rodinou. Tu je môj syn. My sme vám vyrozprávali náš smutný príbeh. Vy ste nám slúbili, že áno, uprednostníte našu žiadosť. Mali ste právo každý rok nám prideliť bez poradia byt. Nespravili ste to. Sa pýtam, prečo? Ja som vám ublížil nejak. Vážení, teraz by som chcel vám povedať na záver jednu vec, že tieto dôkazy, ktoré som predložil, sú skutočne vážne. A ja vás žiadam tu na poslanci, ak to vy nespravíte, pozrite si zajtra moje vystúpenie v televízii Karlova Ves.
Ja som založil občiansku komisiu zloženú z Karlovešťanov na prešetrenie tejto záležitosti a týchto podvodov z bytov a ja vás žiadam, aby ste aj vy založili poslanci jednu komisiu, aby sme mohli spolupracovať a vyšetriť, čo sa tu stalo. Pretože toto, čo sa tu stalo, vážení, to je zločin. To je zločin proti ľudskosti. Mne sa rozpadá rodina a tu si nejaký pán Liptovský darovacou zmluvou získa byt. Veď to je podvod jak repa. Nie, že prestaňte, vážená pani. A ja vám teraz poviem, čo ja spravím. Pretože to musím spraviť. Jednak to je nesprávny úradný postup, ja ovládam zákony. A jednak toto už je vážne spáchanie trestného činu, zneužitie právomoci verejného činiteľa. A prečítam vám len jeden odsek toho paragrafu, pretože ako náhle ste porušili moje práva, aj keď som nebol účastník konania, mám právo na náhradu škodu a mám právo podať trestné oznámenie. Takže, pani starostka, odpovedzte mi na tú prvú otázku. Prečo sama neiniciujete vyšetrovaciu komisiu? Ďakujem. Ďakujem. Pán Molnár, vy ste u mňa boli dvakrát, žiadali ste o dotáciu, tak som vám dala prvý raz 10 000 dotáciu a druhý raz to už si nepamätám. Takže ja som sa s vami bavila o dotáciách a tie dotácie som aj vybavila, hej? Takže tieto dotácie ste dostali. Čo sa týka bytu, môžem vám odpovedať, pán doktor, určite v tom poradovníku ste a môžem vám tomuto aj vyjadriť tie svoje argumenty. Takže tomu asi toľko. Nech sa páči, pán doktor, môžete vy pamätáte si to? Pán Molnár je určite v zozname. Je to možné, môže byť v zozname žiadateľov, ale je možné aj to, že v tom čase neboli voľné žiadne nájomné byty, takže tie odpovede sú správne asi. Takže ďakujem, nech sa páči, pani poslankyňa, ty si chcela niečo? Pani poslankyňa Mihalčíková. Ja som chcela povedať len toľko. Viem o rodinnom dome pána Molnára, ak si nikto neplatil nájomné, tak on prišiel a potom žiada mestskú časť o byt. Je mi to ľúto, že to musím povedať, ale viem o tom dome dosť. Ďakujem. Mne totiž to volali aj niekde z nejakej sociálnej inštitúcie, pretože vy ste tvrdili, že manželka nepracuje, ona pracuje, mali ste nejaký príspevok, lebo vám museli zobrať nejaké sociálne, čiže asi to nebolo všetko akože v súlade so zákonom, ale je to váš názor. Myslím si, že čo ste odo mňa požadovali, to som aj splnila nakoniec, to bolo aj v sociálnej komisii. Ešte sa tu niekto hlásil? Môžem reagovať? Viete čo, ale iba s faktickou, ozaj iba s krátkou reakciou. Pani poslankyňa, ktorá ma ohovárate, Poviem vám jednu vec. O vrátení toho môjho rodinného domu. Ten rodinný dom bol ukradnutý počas môjho 4-ročného azylového konania a vy ma nemáte právo čo ohovárať. Teraz je to na najvyššom súde, pretože boli porušené moje ľudské práva. Pozrite si zákon. Dohovor o ochrane ľudských práv hovorí jednoznačne. Prechod vlastníckeho práva v neprítomnosti a v nevedomosti vlastníka je porušenie ľudských práv. A ja si vyprosujem, aby ste mi tu hovorili o nejakom neplatičovi, lebo vy neviete, že ja mám faktúry, že mne dlhujú vyše 4 milióny a teraz súd odsúdil 4 páchateľov do väzenia za to, že mi priviedli druhotnú platovnú neschopnosť. To neznamená, že keď som dlžník, takže mám byť na ulici ako pes. Takže ďakujem, nech sa páči, do diskusie sa ešte prihlásil pán Sedlák, takže dávam hlasovať, kto je za to, aby pán Sedlák vystúpil.